požiar vznikol kvôli produktu lampiónov šťastia. Zrazu mi padla nejaká horiaca vec na kapotu. Hovoria, že to vyhorí vo vzduchu, že dole to padne zhorené. Lampióny šťastia sú skvelým darčekom pre rodinu, priateľov, ale aj samotného kupujúceho. Stali sa módnym hitom, ako oslaviť najrôznejšie radostné udalosti. Pani Ludmily však šťastie nepriniesli. No pozerám o 11. von z okna, čo vidím, žiara. Videla som, že je to oheň, tak som letela dole, že to zahasím. Však som tam zbadala tú olovenú takú konštrukciu, zvyšok notu. No čo to bolo, čo myslíte? To bolo tie balóny šťastia. Prvé vzniknutie požiaru kvôli lampiónom šťastia sa stalo v Zlíne. Vyšetrovanie polície dokázalo, že požiar skutočne zavnil tento produkt. Nedohorený lampión dopadol na strechu bytového domu a následne sa od neho chytila strecha. Škoda sa vyšplhala na 1,5 milióna korún českých. Lampióny šťastia sa k nám dostali z východu a zakrátko sa u nás dostali medzi najpredávanejšie produkty zábavného priemyslu. Ani jeden z našich produktov doposiaľ nespôsobil požiar na Slovensku alebo v susedných Čechách. Pokiaľ sa postupuje podľa priloženého manuálu, produkt je bezpečný. Ďalším občanom, ktorý má negatívne skúsenosti s lampiónmi šťastia, je pán Ladislav z Bratislavy. Pán Ladislav, čo sa vám stalo? Išiel som si v aute a zrazu mi padla nejaká horiaca vec na kapotu. Zlákol som sa a strhol som auto k obrubníku a poškodilo mi to celú pneumatiku aj disk a škoda je minimálne 1300 €. Pán redaktor, a tu sa mi to stalo medzi domami. Hovorkyňa mesta Adela Priezračná sa vyjadrila nasledovne. K odškodneniu majiteľa poškodeného auta sa mesto prisľúbilo, že bude prípad monitorovať. K poistke zodpovednosti za škody, ktorú pri organizovaných rôznych akcií môže uzavrieť organizátor akcie, sa momentálne vyjadriť neviem. Slovenská obchodná inšpekcia oznamuje, že na trhu v Slovenskej republike zistila v ponuke pre spotrebiteľa výrobok lampión šťastia, ktorý bol oznámený do systému RAPEX Veľkou Britániou a ktorý predstavuje závažné riziko ohrozenia zdravia. Aké stanovisko ste voči tomu zaujali? Písali sme list na policajné riaditeľstvo ohľadom lampiónov šťastia, lebo jednak môžu znečisťovať prostredie, jednak môžu založiť požiar. Odbili nás jednou vetou a tá znela: pokiaľ sa preukáže, že požiar vznikol kvôli produktu lampiónov šťastia, budú sa viesť patričné opatrenia, ale na Slovensku sme takýto prípad ešte nezaznamenali. A to bolo všetko, čo nám k tomu povedali. Ako sami vidíte, sme v dostatočnej vzdialenosti od budov. Preštudovali sme si celý návod a teraz uvidíme, čo urobí balón za mierneho vetru. Ako vidíte, práve to zapaľujeme. Už to pekne horí. Balón sa už plní a určite fúka vietor viac ako 8,5 km za hodinu, tak uvidíme, či balón zlietne. Dodržali sme celý postup a balón napriek tomu unáša nevedno kam. Balón sa nám na chvíľu stratil z dohľadu, ale už ho vidíme a prenasledujeme ho autom. Ako môžete vidieť, balón dopadá 5 km ďalej a je stále ešte nevyhorený. Myslím, že to je jasný dôkaz o nespôsobilosti tohto produktu. Šťastie má rôzne podoby. Lampióny šťastia sú jedným zo spôsobov, ako ho vyjadriť, ale ako ste mohli vidieť, šťastie druhých môže byť nebezpečné pre ostatných. Pre TV Mega, Dušan Kdesi.